that tell me yes, the same ones that tell you no. Whoa, I ain't just an average Joe, way above the average flow. Boy, my life is most dope. No matter where life takes me, find me with a smile. Pursuit to be happy, don't be laughing like a child. I never thought life would be this sweet. It got me cheesing from cheek to cheek, ay, ay. And I ain't gonna wait for nothing, cause that just ain't my style. Life couldn't get better, this gon' be the best day ever. Ináč my žiadne video nemôžeme ukázať rodičom. Ale keď nahrávaš hociaké video, tak vždy, kurva, do piče. Čiže to je normálne. To je normálne? To je skôr normálne. Choď ma čo poslala. Prečo by sme ho mali byť? Eri, choď pre reprák. A prestaň, ja chcem repráčik. I got robins on my jeans, you see the wings on every pair. All you see is Remy boys, you know my everywhere. And if somebody got Nachádzame sa v Trenčíne, teda v Prešove, čo ja som opitý. Opitý, a že jam klub? Ako je normálny jam? Proste opýtaj sme sa jam klub a všetci, že jazz? Že čo? Prosím? U nás je karpatské mango. Hej, Nitra je úplně bezvadná. Od Žiliny, ne? To je kusek od Žiliny, ne? Za chvíľku, akože za peníze. Niekaz to nie, počkaj. She fine, make me wanna make her mine. She ain't nothing like them bambos. If you like it, we can swerve. We can light and stain the purple and pluck it out the window. We can play and press rewind. Got her singing every time. Take a high note for me, girlfriend. Got my city looking rude. I ain't Diddy, I ain't lone, but I think I need a girlfriend. She feeling great as well. So I brought a lot of loud, lot of rim to sip on. $1,000 when I get my tip on. I'm off her. If a fatty when she said I saw her. Got her with the happy feel, I'm about to spoil her. Got her with the happy feel, I'm about to spoil her. Už to nevydržím. Grimasu? Ešte si hodinu. Ja to fakt nebaví. Nikoho to nebaví už. Čierno-čierný Mercedes. Prime time. Nebudeme rozhodovať, nebudeme plakať, ale budeme sa radovať, budeme sa tešiť. Budeme to budovať, budeme to pilovať a budeme si hovoriť, že my sme to lepšie, nechceme to budovať, nechceme sa budovať, nechceme slávať, ale my chceme žiť a nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť. Nejsom cieľ, ja nejsom na vrchole, neserem na teba z vrchu jak väčšina. Nemôžem, pretože to by sa za mňa hambila komplet celá rodina. Aj keby som bol kráľom a pánom všetkých ľudí, tak ja nemám právo. Keď sa ti do života, lebo sám som bol ako ty. Pomana Rio alebo Kapi si kúpim? Kapi je lepší. Ty si šetrič. Úplný návod, neviem ti povedať, že ako na to. Viem ti len povedať, čo sa stalo a viem ti len povedať, kto je strapo. A keď sa v tom vidíš a pomáha ti to, tak mega to cením a prajem ti to. A ideme spolu a ideme si to, čo je? Ideme si to jak nikto, čo? Ideme do toho, brácho, čo? Ideme do toho, segra, čo? Ideme do toho, ľudia, čo? Ideme do toho, drž sa. Nebudeme ľutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť. A budeme to budovať a budeme... Naložený, troška zima. Budeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť jak my. Nechcem to pokaziť, že vidím očami obrazy, ktoré som vidieť chcel. A neverím, že môžem svojimi ušami počúvať hudbu, čo mi dáva cieľ. A berem to vážne, som plný vášne a tento rok všetkým dokážem, že ešte len sa... Tak tento typek dal naopak kameru, to si zapamätajte. Základy tehlu po tehle a neskončím s tým, ani ma nehne. Behám po tvojom meste jak Batman a čakám, kým hladina fejku klesne. Aj keby som fakt nemal prežiť a mal by som pritom naozaj skapať, tak skús. Sú 3 hodiny, my si robíme maso, lebo sme hladní. Tu. Bol som tu.
Bol som tu. Bol som tu. Bol som tu. Dostával aj dával som a možno občas stápal som, no hrdo môžem povedať, že bol som tu. Na svojich som pamätal a niečo dobré zanechal, keď opýtaš sa povedia, že bol som tu. Dušu do dní vkladal som a srdcom hudbu skladal som a počuli a videli, že bol som tu. Možno zabudnú, čo povedal som, zabudnú, čo vykonal som, ale ver, že cítili, že bol som tu.